Ako každý rok, aj tento raz prišlo mnoho študentov darovať krv na akciu Študentská kvapka krvi, ktorá sa koná na Fakulte ekonomiky a manažmentu Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Študenti nitrianskych univerzít SPU a UKF mohli prísť darovať krv od 8. do 12. hodiny. Študentskú kvapku krvi organizuje SPU v spolupráci so Slovenským červeným krížom a transfúznou službou. S priebehom akcie preto pomáhali aj členovia mládeže Slovenského červeného kríža pri SPU. Prácu týchto študentov opísala predsedkyňa Dominika Gubáňová, ktorá je vo funkcii druhý rok. Nalievame vody, robíme registráciu a keď je náhodou niekomu zle, tak vlastne sa s ním snažíme komunikovať, aby im bolo lepšie. Mladých ľudí sme sa spýtali, aké dôvody k darcovstvu viedli. Chcela som pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Už som bol raz operovaný, tak som chcel vrátiť tú požičanú krv niekomu. Považujem to za svoju občiansku povinnosť. Je to taký dobrý pocit potom. Pre darcovstvo krvi platia striktné podmienky, ktoré je možné nájsť aj na stránke Slovenského červeného kríža. Základnými sú vek od 18 do 60 rokov, dobrý zdravotný stav, čo znamená, že darca nemôže trpieť na chronické infekčné ochorenie a musí mať dobrý krvný obraz. Darovať krv sa dá aj priamo na stanici Národnej transfúznej služby v Nitre na Špitalskej ulici. Hojná účasť na tohtoročnej študentskej kvapke krvi potvrdila, že mladí ľudia majú stále záujem zachraňovať životy. Pre Mediálne centrum Petra Kováčová.